Ďakujem veľmi pekne, pani riaditeľka. Ja by som sa ujal slova ako prvý. Chcem sa poďakovať, že sme mohli sem medzi vás prísť s touto témou. Je to vec, ktorú riešime v rámci jedného projektu na Evangelickej bohosloveckej fakulte a chceme sa s vami podeliť o to, čo sme sa dozvedeli, čo sme vyskúmali v našej práci. Nazvali sme túto panelovú diskusiu tak troška provokatívne: cudzie nechceme, svoje si nedáme. Hovoríme o prekonávaní xenofóbie a antisemitizmu v prostredí cirkvi. Možno, že organizačne by som len krátko povedal, aby ste mali predstavu o tom, ako budeme postupovať. Každý z nás povie takú krátku prednášočku, úvod zo svojej oblasti s cieľom trošku vás stimulovať na otázky. To znamená, že ak vám niečo v priebehu našich prejavov napadne, nejaká otázka, buď si to zapamätajte alebo si to zapíšte, my sa na tie vaše otázky tešíme. Každá z tých našich prezentácií bude trvať nejakých 10-15 minút. Za každou by sme chceli mať možno 2-3 otázočky a keď všetky tie prezentácie prejdú, tak potom by sme mali všeobecnú diskusiu k tejto téme. Ja by som teda si dovolil ako prvý povedať niekoľko základných poznámok celkové k tomu projektu a potom niečo aj špecificky k novozmluvným textom a ako sa tieto novozmluvné texty javia práve vo svetle tejto témy. Tá základná otázka, ktorú si kladieme z hľadiska novozmluvného pri tejto téme xenofóbie, teda strachu z cudzieho, je otázka, kto je môj blížny. Z náboženstva možno viete, že táto otázka pochádza z podobenstva o milosrdnom Samaritánovi a je, dalo by sa povedať, takou provokatívnou otázkou, ktorú Ježišovi položil jeden z farizejov, aby si ujasnil možno veľmi dôležitú vec, celkom prirodzenú. Kde sú hranice môjho pozitívneho vzťahu k tým ostatným, ktorí sú okolo mňa, pokiaľ ešte mám povinnosť sa správať kladne, pozitívne, láskavo voči tomuto človeku, ktorý stojí vedľa mňa, a kde už nie som povinný vychádzať v ústretí tým ostatným ľuďom. Takže táto otázka zaujíma aj nás, ako by sme si ju aj my kládli a chceme vedieť, ako na ňu odpovedajú novozmluvné texty. V rámci toho projektu samozrejme sa pozeráme aj na iné texty náboženské, ktoré potom budú predstavené v širšej publikácii. Tá vyjde niekedy v polovici mája, dúfajme, že bude už na svete a doručíme ju aj sem na vašu školu. Ak budete mať záujem si niečo bližšie prečítať o tejto téme, tak v tej publikácii na to bude priestor. Aká je vlastne situácia, z ktorej vychádzame? Teraz budem hovoriť trošku všeobecnejšie, nie len z pohľadu textov novej zmluvy. Existujúce sociologické štúdie a ankety v prostredí cirkvi poukazujú na znepokojujúci počet negatívnych až nenávistných názorov, predovšetkým mladých ľudí vo vzťahu k príslušníkom iných náboženstiev a iných etník. To, ako to v skutočnosti vyzerá, a možno potom povie kolega Vašečka niečo viac o tých prieskumoch, ktoré možno aj on sám vykonáva a ku ktorým má prístup. My sme zistili, že mnoho mladých ľudí má skutočne strach z toho, čo je iné a cudzie. A tento svoj strach aj artikulujú, prejavujú. Ja by som si dovolil vám predstaviť niekoľko takýchto výrokov, ktoré možno sú reprezentatívne pre tieto procesy, ktoré sa odohrávajú v ľuďoch.
Prečítam, ak to dobre nevidíte. Husia kožami raší, keď si predstavím ďalších čiernych z Turecka, čo za sebou vláčia hárem zo šálmi cez tvár a mávajú mi pred nosom kinžlami. Tie nože orientálne, hej. Tento výrok som našiel na blogu jedného evangelického farára. To je jeho názor, hej? Tak asi je to jeho názor. Alebo tiež hovorí, a toto je typický xenofóbny výrok, by sme povedali par excellence, lebo začína tým, mám strach, to je xenofóbia, mám strach z niečoho, že toto všetko príde raz na Slovensko, ich lekári, inžinieri, slúžky, nádenníci, podvodníci a mafiáni vytlačia našich slovenských, asi pretože ponúknú viac práce za menej peňazí. Keď je mi hrdlo, keď zavriem oči a vidím, ako si moja dcéra berie za muža Araba, Turka. Verím, že sa vo svojich rozhovoroch, vo svojich diskusiách stretávate s takýmito názormi. Možno, že vám aj imponujú takéto názory, možno, že sa voči nim ostro vymedzujete. O tom si snáď môžeme potom niečo viac povedať v tej diskusii. Fakt ale je, že sa s takýmito názormi stretávame. To, čo je ale oveľa problematickejšie je, že častokrát sa tieto názory, ktoré prejavujú obavu, strach z toho, čo je iné a cudzie, opierajú aj o náboženské texty. A je zaujímavé, že aj v prostredí cirkvi sa tieto názory kultivujú a zdôvodňujú sa istým, hovoríme tomu odborne, náboženským exkluzivizmom. Teda vyjadreniami, ktoré naznačujú, že tá naša skupina kresťanov je tá jedine správna, a všetky tie ostatné sú nesprávne, mýlia sa a preto je potrebné sa voči ním ostro vymedziť a odtiaľ je už len krôčik k tomu, aby sme z nich mali obavu, strach, aby sme proti ním nejakým spôsobom postupovali. Pri tomto projekte teda vychádzame z presvedčenia, že jednou z príčin tohto stavu je nesprávna interpretácia kľúčových biblických textov, ktorá pretrváva v tradičnom prostredí cirkvi. To, čo je iné, cudzie nám je často vzdialené, je to pre nás nepoznané a tie obavy bývajú veľmi často neopodstatnené, iracionálne, ale predsa len do veľkej miery ovplyvňujú náš život. Teraz vám predstavím jeden novozmluvný text, ktorý môže spôsobovať takéto obavy, alebo môže byť istou oporou pre takýto negatívny postoj. Je to text, ktorý je prevzatý zo širšieho príbehu, v ktorom sa Ježiš stretáva s kanánskou ženou. Bola to žena, ktorá nepatrila k náboženstvu izraelskému, judaizmu, a etnicky tiež nebola židovka. Táto ho žiadala o pomoc, aby pomohol jej dcére. A on jej na to odpovedal: ja som poslaný len k strateným ovciam domu izraelského. A ešte v tom rozhovore ďalej hovorí: nie je dobré vziať chlieb deťom a hodiť psom. Poviete si, čo sú toto za slova? Celé evanjelium podľa Matúša vlastne ako keby naznačovalo veľmi silný exkluzivistický prístup, pokiaľ ide o šírenie misie Ježiša Krista. Ako keby to bolo obmedzené len na národ izraelský a tí ostatní ako by boli za hranicami tohto národa, a to tak prísne za tými hranicami, že takéto výroky boli bežné a dokonca sa vkladajú do úst samotného Ježiša Krista. Označiť niekoho za psa je dosť vážna vec. Niet potom divu, že
takéto postoje, takéto výroky mnohí replikujú, používajú ďalej. Iný podobný text je tiež podľa Matúša, keď Ježiš vysielal svojich učeníkov, tak im povedal: na cestu pohanov nechoďte a do samaritánskeho mesta nevchádzajte, ale radšej choďte k ovciam strateným z domu izraelského. Toto je tiež typický príklad tohoto matúšovského exkluzivizmu. Všetko, čo Ježiš robí, je určené len pre národ izraelský, všetko ostatné je určené vlastne na zatratenie, na zahynutie. Čo s tým možno robiť? Aké sú riešenia takýchto textov, takýchto miest, ktoré nachádzame v Novej zmluve? Moderný teologický výskum posúva interpretáciu týchto miest a namiesto kresťanského exkluzivizmu poukazuje na oprávnenosť a potrebu náboženského inkluzivizmu a tolerancie. Sú vážne pojmy, o ktorých možno budeme viacej diskutovať, ale ja vám teraz poviem niekoľko príkladov, ako je možné sa pozerať na tieto texty. Napríklad jeden exegeta, ktorý sa volá Matthias Konrád, hovorí: Matúšovo evanjelium sa vyznačuje integrujúcim prístupom, pokiaľ ide o poslanie Ježiša k Izraelu a k ostatným národom. Napriek týmto výrokom, ktoré sme si predstavili, ten celkový pohľad na Matúšovo evanjelium vedie tohto teológa k takémuto názoru. Na jednej strane pozitívne preberá zvláštne postavenie národa izraelského, na druhej strane prináša otvorenie sa ostatným národom, ktoré má byť sprostredkované práve cez biblický Izrael. Všetci totiž vieme, že v závere, ale to je práve to zaujímavé, že len v závere toho Matúšovho evanjelia máme veľmi jasný, široký misijný príkaz, ktorý hovorí o poslaní všetkým národom. Všetky národy, a ten výraz, ktorý sa tam používa, grécky, etné, znamená ozaj pohanov, teda tých, ktorí sú za hranicami, etnicky a nábožensky za hranicami Izraela. Teda, ako je možné, že je tu takýto veľký rozdiel v tých textoch, jedno vysvetlenie je, že ide o tento integrujúci prístup. Ďalší teológ, ten istý ešte potom na inom mieste hovorí: z ohľadu na procesy formujúce judaizmus po roku 70 po Kristu sa matúšovské podanie javí ako pokus o legitimovanie takej varianty judaizmu, ktorá je programovo a novým spôsobom otvorená voči ostatným národom a stojí tak v konflikte s farizejským prúdom judaizmu uzavretým voči pohanom. On teda hovorí, že v tej cirkvi, ktorá vlastne kultivovala, formulovala to evanjelium, prebiehali diskusie, prebiehali napätia o tom, či naozaj to kresťanstvo má zostať len na pôde národa izraelského, alebo sa má rozšíriť aj ďalej. A pravda je, že v cirkvi sa presadil ten prúd, ktorý videl poslanie kresťanstva za hranicami národa izraelského, hoci naozaj tieto exkluzivistické postoje boli reálne prítomné v prvotnej cirkvi. Ďalší významný teológ, Leonard Goppelt, hovorí o svojej teológii Novej zmluvy: ľudom kráľovstva Božieho sa nestávajú tí, ktorým by azda podľa práva patrilo, svojou neodolateľnou túžbou sa ho zmocňujú práve tí, ktorí naň nemajú žiaden právny nárok. Toto hovorí na adresu jedného výroku, kde Pán Ježiš hovorí, že kráľovstva Božieho sa zmocňujú zločinci, tí, ktorým by nepatrilo. A tento teológ hovorí, že to je vlastne to Ježišovo posolstvo o kráľovstve Božom, že patrí tým, ktorí naň nemajú právny nárok. Právny nárok majú dedičia národa izraelského, ale ono v tom Ježišovom podaní patrí tým, ktorí naň nemajú žiaden nárok a preto si ho musia ulúpiť, ukradnúť. Ešte niekoľko takýchto textov. Ďalší súčasný teológ James Dunn, ktorý vydal knihu Spomienka na Ježiša v roku 2003, hovorí: z hľadiska eschatologického Ježiš očakával završenie dejín, v ktorom kľúčovým faktorom nebude etnická a náboženská identita, ale univerzálna zodpovednosť za blížneho a
a ochota milovať ho. Teda zase je množstvo textov, ktoré nám hovoria, že príslušnosť k národu, etnicita, dokonca aj náboženská príslušnosť nehrá úlohu z pohľadu tej budúcnosti, ktorou je kráľovstvo Božie. Ešte raz Leonard Gopel hovorí v odpovedi na tú otázku, ktorú sme začínali, kto je môj blížny. Jeho odpoveď znie, otázku, kto je môj blížny, nahrádza Ježiš v príbehu o milosrdnom Samaritánovi otázkou, kto z tých troch je blížny tomu prepadnutému človeku. A Ježiš ukazuje, že nie je správne pýtať sa, kde sú hranice mojej povinnosti, pokiaľ ešte som ja zaviazaný svojimi náboženskými postojmi, aby som robil dobre tomu, kto je môj blížny, ale kde a čo odo mňa požaduje Boh. Teda, ako sa ja môžem stať blížnym tým ostatným. A toto ešte silnejšie vyjadruje vlastne François Povon, ktorá píše, príbeh o milosrdnom Samaritánovi nás nezaväzuje k tomu, aby sme mali blížnych, ale aby sme sa my stávali blížnymi tým, ktorí potrebujú pomoc. Keď sa iným stávame blížnymi, plníme Božiu vôľu a konáme tak, ako konal Kristus. Teda ten správny pohľad na to podobenstvo o milosrdnom Samaritánovi je, nie kto je môj blížny, ale komu sa ja môžem stať blížnym. No a posledný text, ktorý ešte vám chcem priblížiť, je príbeh o Ježišovom stretnutí s kanánskou ženou. Nás vedie k presvedčeniu, že prv ako otázka univerzálnej misie pohanov trápila cirkev, trápila aj Ježiša. Celý problém exkluzivity, čistoty a nečistoty a tradície pôsobí ako kvas Ježišovej mysli. Ježišov výrok o psoch, ktorý sme začínali, ktorý nami otriasa, ako je to možné, že niečo také povedal, označuje vlastne domáce psy. A tým kladie Židov aj pohanov pod jednu strechu. Sú doma pod tou jednou strechou. A v tom dlhodobom pohľade sme mohli povedať, že nie sú len pod tou jednou strechou, ale nakoniec budú aj sedieť za jedným stolom. A tak, hoci ju Ježiš na začiatku označuje týmto spôsobom, robí to v perspektíve začlenenia aj tých pohanov do spoločenstva ľudu Božieho. Teda ten pohľad na tieto exkluzivistické texty, ktoré súvisia aj s Ježišom, je ten, že aj Ježiš prechádzal istým vývojom, istou zmenou presvedčenia o tom, že to kráľovstvo Božie, keď je odvrhnuté niekým, je potrebné ho ponúknuť ďalším, v tomto prípade teda aj pohanom. Takže na záver len tomu projektu chcem povedať, že v rámci toho nášho výskumu pripravujeme publikáciu, ktorú sme už avizovali. Máme takisto webovú stránku, na ktorú môžete zablúdiť, na ktorej sa môžete dočítať ďalšie podrobnosti. Máme zriadenú e-mailovú adresu, na ktorú je možné zasielať podnety, otázky, príspevky do tejto diskusie. Áno, to je všetko. No a tiež ešte musíme povedať, že v realizácii tohto projektu nás podporuje Úrad vlády Slovenskej republiky a dotačný program Podpora a ochrana ľudských práv a slobod. Ja vám teda ďakujem za pozornosť. Ak by ste mali nejaké otázky k tejto časti našich prezentácií, ešte musia prísť neskôr. Dobre. Či? Nejaká je? Zatiaľ? Áno, nech sa páči. Že v týchto časoch sa moslimstvo rozširuje vo svete aj v Európe a že veľa ľudí tak hovorí, že ak takto povedala, tak kresťanstvo aj zanikne. Že ako by sa toto podľa vás malo riešiť. Aby som rozumel tej otázke, že sa islám, áno, to ste hovorili, islám ako náboženstvo sa rozširuje veľmi a hrozí zánik kresťanstva. My
podmienkách musíme urobiť všetko preto, aby sme, ak sme kresťania, boli dobrí kresťania, ale aby sme naše srdce a naše dvere, teda myslíme tým našu krajinu, dokázali otvoriť aj pre ľudí, ktorí sem prichádzajú a ktorých, to vám povedia ekonómovia, ktorých potrebujeme. Lebo čia je to vina, že sa demograficky islám tak veľmi šíri a kresťanstvo upadá. Tam je problém aj demografický. Že tie európske národy, ktoré sú koliskou kresťanstva, demograficky upadajú. Preto my musíme v našej kultúre, v našich rodinách pestovať, kultivovať kresťanstvo, ale to kresťanstvo nemôže byť kresťanstvo, ktoré je exkluzivistické, ktoré kultivuje strach, ktorý plynie aj z takých otázok, ako sú tieto. Nech sa páči. Ja teda ešte niečo budem hovoriť, ale buďte opatrní s tým, že kto hovorí o tom, že islám zvíťazí nad kresťanstvom, lebo ono sú to monoteistické náboženstvá, ktoré obidve majú takto. Keď budete sa veľmi snažiť nájsť prvky netolerancie, tak nájdete ich v islame a nájdete ich aj v kresťanstve. Keď si zoberiete Bibliu, tak ja vám viem zo starého zákona nájsť napríklad také veci ako výzva na genocídu. Áno, choď a pobij všetkých Amálekovcov, nebudem, áno. Čiže keď chcete dokázať, že kresťanstvo je veľmi netolerantné, bez problémov to